I popri toho, že na počátku epidemii dostali potrimovku ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića i predsjedateljki vladi Ani Brnabić, že staršim pčelarom budze došle bodzene poizgu svojim pčolom pod stroho kontrolovanými uslovijami, stanovisko vladi, že toto nemož došle bodzi, sta starši pčelare, a takih jest veľa veci jak mladých, nemôžu obchoditi svoje pčoli pokľatirva po zariadový stan. Toto stanovisko spričini prepadanje veľkých pčelových društvoch i preto SPOS od državi vymáha, že by takým pčelarom pomohla po zakončenju epidemiji. SPOS tiž apeluje na mladých pčelarov, že by pomohli staršim keľo môžu, ale poneže mladých jest veľa menej a i každý bude zavžati kolo svojich pčoloch, na takú pomoc veli nehodni rachovac. Jeden zo starších pčelarov i 89-ročný Michajlo Kapušinski zo Zbikiš dolu, ktorý i popri telých rokoch pčoli i dalje chova i sam še o njih stara. Košnici mu nedaleko od hiži prek drahi, tak kad bi hodzil gunjim, ne stretel bi drugih ľudzoch i ne zagrožoval bi nikoho, ale mu ne došle bodzenje starače o njih. Na šťastie, jak vari po peršu majsku pašu kolo njih njet veľa roboty, a u maju, keď už bude potrebné intenzívnejšie gunin chodzic, nazdavaše, že ozda i tota pozariadová situácia prejde.